Na Vianoce chcem ja mať to, čo nik mi nevie dať. Bolo by mi všetko jedno. Boli by sme všetci vedno. Darček, čo sa nedá kúpiť. Sľub, čo nik mi nevie sľúbiť. Na Vianoce chcela by som uvidieť sa s mladším synom. Uvidieť tak škárkou dvier, že je všade vôkol mier. Že sú chlapi s rodinami, s milovanými ženami. Kiež by nikto nebol hladný, nebol vonku večer chladný. Vždy mal domov, teplú posteľ, vľúdne slovo, blízky úsmev. Milý Bože, Tebe vravím, nech sú všetci chorí zdraví a nech vo vianočný čas nikde neznie vojny hlas.